Pán hlavný. Čo chceš? Ty tu na mňa nevykrikuj, že čo chceš, ale okamžite mi prines slepačí vývar, lebo tu urobím ale taký škandál. Hneď. Hlavný! Hlavný! Čo chcete? Dojedol som od mesto. A okamžite mi dones rezeň, lebo tu urobím ale taký škandál! Hneď. Čašník! Páči sa? Teba nemá čo zaujímať, či sa mi páči alebo nepáči. Dojedol som od mesto a okamžite mi dones dezert, lebo tu urobím ale... Ale taký škandál, jasné, jasné. Hneď to bude. Pán si bude prijať? Nie, ďakujem. Spokojný? Áno, v podstate áno. Čo ten škandál? Viete, ja nemám peniaze, takže vám bohužiaľ nebudem môcť zaplatiť. Škandálik.